Samochalúbka, Morho. Zleteli orly z Tatry. Ťahnu na podolia, ponad vysoké hory, ponad rovné polia. Preleteli cez Dunaj, cez tú šíru vodu. Sadli tam za pomedzím slovenského rodu. Duní Dunaj a luna za lunou sa valí. Nad ním svieti pevný hrad na vysokom bralí. Pod tým hradom Riman, cár, zastal si táborom. Belia sa rady šiatrov ďalekým priestorom. Pokraj táboru sedí cár na zlatom stolci. Okol neho cárska stráž, tuhí to paholci. A pred cárom družina neveliká stojí. Sú to cudzí víťazi, každý v jasnej zbroji. Pobelavé kaderie šije im obtáča, modré ich oči bystro vokolo si páča, rastom sú ako jedle, pevný ako skala, zdalo by sa ti, že ich jedna mater mala. Krásna zem, jej končiny valný Dunaj vlaží a Tatra skalnou hradbou okolo nej sa väží. Tá zem, tie pyšné hory, tie žírne moravy, to Vlazdich, to kolíska dávna synov slávy. Slovenský rod ich poslal zo slávneho snemu, aby išli s pozdravom k cárovi rímskemu. Oni čelom nebijú, do nôh nepadajú, taká otroč neznáma slovenskému kraju. Lež Božie dary nesú, chlieb a soľ cárovi a smelými sa jemu primlúvajú slovy. Národ slovenský, kňazstvo i staršina naša, kroz nás ti slávny cáre svoj pozdrav prináša. Zem tá, na ktorú kročiť mieni tvoja noha, to je zem naša, daná Slovenom od Boha. Pozri, tu jej končiny valný Dunaj vlaží, tam Tatra skalnou hradbou okolo nej sa väží. A zem to požehnaná, chvála Bohu z neba, máme pri vernej práci vždy svoj kus chleba. Zvyk náš je nie napadať cudzie vlasti s bojom. Sloven na svojom seje, iž nie len na svojom, cudzie nežiada. Ale keď na naše dvere zaklope ruka cudzia v úprimnej dôvere, kto je, ten je, či je on zblízka, či zďaleka, vodne v noci na stole dar Boží ho čaká. Pravda Bohy vydaná káže nám Slovenom. Pána mať je neprávosť a väčšia byť pánom. A človek nad človeka u nás nemá práva. Sveté naše heslo je sloboda a sláva. Neraz krásnu vlast našu vrah napadol divý. Na púšť obrátili sa bujné naše nivy. Mestá ľahli popolom a ľud náš úbohý, bitý biedami cudzím, dostal sa pod nohy. Bláhal už víťaz pyšný, že si bude pásti vôľu svoju naveky po slovenskej vlasti a žiť z našich mozoľov. Ale bláhal darmo. Dal nám Boh zas dobrý deň, zlomili sme jarmo a tí krutým železom, čo nad nami vládli, kdeže sú? My stojíme, ale oni padli. Lebo veky to svedčia, vo knihách osudu tak stojí napísané o slovenskom ľudu. Zem, ktorú v údel dali Slovenom nebesá, tá zem hrobom každému vrahovi stane sa. Nuž, povedže nám, cáre, mocná ruka tvoja čože nám nesie? Či meč, či vetvu pokoja? S mečom, ak ideš, cáre, meče máme i my a poznáš, že narábať dobre vieme s nimi. Ak s pokojom, pozdrav ťa Pán neba i zeme lepšie, ako ťa my tu pozdraviť umieme. Tieto dary Božie sú priazne našej znaky. Zďaky ti ich dávame, ber ich aj ty zďaky. Nevzal cár Božie dary.
Z jeho mračnej tvári urazená pýcha ľútym hnevom žiari. A zo stolca zlatého takovým sa heslom ozvali ústa jeho ku slovenským poslom. Mocný pán, ktorému Boh celú zem podnožil a osudy národov v ruku jeho vložil, ten pán velí Slovenia. Pozrite po svete. Medzi národy jeho či jeden nájdete, ktorý by putá minul, abo nezahynul, akže oproti Rímu prápor svoj rozvinul? Skloníte šije i vy. Tie krásne roviny, túto zem vašich dedov dostane ľud iný a spurné rody vaše pôjdu Rímu slúžiť, strážiť nám naše stáda, polia naše plúžiť. A junač vašu k mojim junákom pripojím a z nej krajinám rímským obranu pristrojím. A kto sa proti mojim rozkazom postaví, beda mu, ten sám sebe záhubu pripraví. Vedzte, že som pán Rímu a Rím je pán svetu. To moja cárska vôľa, to vám na odvetu. Hriema pyšný cár, hriema zo stolca zlatého. Lenže Sloven nejde sa ľakať pýchy jeho. Hoj, rozovrela tá krv slovenská divoko. A junák ti cárovi pozrel okom v oko a z oka ti mu Božia zablisla sa strela. Ruka sa napružila a na zbroj udrela. A jedným veľkým citom srdcia im zahrali. A jeden strašný ohlas ústa im vydali. Morho! Kríkla družina slovenská odrazu a meč zasvietil v pesti každému víťazu. Morho! Kríkla a razom na cára sa metá. To ti na rímsku pýchu slovenská odveta. No dokáž teraz, či máš toľko sily v meči, koľko pýchy vo tvojej cáre bolo reči. Ale ten nie. Zbroje sa bojí podlá duša. A tu ti o slobodu dobrý ľud pokúša. Skočil medzi stráž svoju cár bledý od strachu a zlatý jeho stolec už sa váľa v prachu a mečom za ním Sloven cestu si preráža a junák za junákom padá cárska stráža. Zasurmili surmity. Volajú do zbroje, povstal tábor, do šíkov zvíjajú sa voje a voj za vojom divým útokom ta letí, kde boj na cára bijú tie slovenské deti. Husté prachu kúdoli popoli valia sa, zem dupotom a nebo rikom sa otriasa. A tá naša rodinka, tá slovenská čata už vám je zôkol vôkol od vrahov obstatá. 100 mečov sa každému nad hlavou bliští, lež Sloven nečítava vrahov na bojišti, ale morí. Hoj, morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľne byť, ako byť otrokom. Zúri boj a našina stala si dokola. To vie, že premoc rímsku jej moc nepredolá. Lež, brať moja, ak už len padnúť mi máš v boji, to, že mi padni, ako víťazom pristojí. A môj Sloven ešte raz bystré hodil zraky ponad tie šíre rovne na kraj svoj ďaleký. Tam na tých horách sivé myhajú sa veže, čo strežú slovenského národa čierťaže. Svetoháj, stovekými zelený lipami, v tajné tam lono túli bohov jeho chrámy. A nad riekou biely dom, v ňom jeho rod milý a v čistom poli dedov posvetné mohyly. Dedov, ktorých meč divých vrahov odrážal nápady. Ich popoli dávno už čierna zem tam kryje, ale ich meno posiaľ v piesni ľudu žije. A sláva zašlých vekov junáka oviala
a duša jeho svätým ohňom splápolala a meč v jeho pravici strašnejšie sa zvíja, bleskom blízka na vraha, hromom ho zabíja. Praštia zlomené raty, bité štíty zvonia a pyšné prilby rímske do prachu sa ronia. Hynú i naši, hynú, ale sťa víťazí. Žiadna rana zvuk bôľu z úst im nevyrazí. Vďačne lejú vernú krv po osudnom poli. Hoj, veď padnúť za národ. Hoj, veď to nebolí. A boj pomaly tíchne. Strašná búry sila divým svojim zúrením sama sa zničila. A kde naši, čo byli ten Rím svetovládny, lebo koval úmysel na slovenstvo zradný? Kde naši? Hojže, Tatro, jasných orlov mati, nikdy sa ti tá tvoja detva už nevráti. Páč, nad valným Dunajom krvavô pobrežia, tam ti tvoji synovia povraždení ležia. Neostal ani kto by tú zvesť niesol bratom. Bratia vám za česť rodu padli v boji svetom. Lež každý na junáckej spočíva posteli. Na kope vrahov, zbitých od jeho oceli. Už nežije a ešte hrozí tá tvár bledá, tá ruka zmeravená, meč odjať si nedá. A cár s okom sklopeným na bojišti stojí. A čo? A zda tých padlých Slovenov sa bojí? Nie. Lež bezdušné svojich hromady tam vidí a zo svojho víťazstva radovať sa stydí. No zahyň, studom večným zahyň podlá duša, čo o slobodu dobrý ľud môj mi pokúša. Lež večné meno toho nech ovenčí sláva, kto seba vôbec svetu za svoj národ dáva. A ty, Morho, hoj Morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu a čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, morty len a voľne byť, ako byť otrokom.